Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska som oblečený takto, je to do mojej kit, na čo maľujem. Takže už som mohol zistiť, že mám tu aj peračník. A dneska si tu budeme maľovať Mikuláš 2. Máme to tak trochu asi naopak, takže neviem, jak vám to mám ukázať. Ale je to Mikuláš. Bo keď takto to by som dal. Ono by to malo byť Mikuláš, no ale po tej strane to je trochu inak. A dobre, nezabudnite dať like, odber, lebo už naozaj rýchlo vstúpame a veľmi vám za to ďakujem. Takže tak, nejdeme to od okeca, už mi vôbec nepôjde to video. Ale ideme napríklad... Toto som maľoval. To je pofarbené. No. OK, keďže mám tu dosť týchto pomalovaných, ale ideme asi na toto, keď tak. Toto bolo. Ideme na toto, dobrá. Ideme na tento obrázok. Tu máme, jak to má vyzerať, tu máme nakresliť. Takže idem na to. Ja si tu otvorím môj peračník. Tak. Nožnice si dáme na bok. A čím asi začneme prvým? Asi červenou. Tak vezmem to asi červenú. Máme tu na a idem sa nakresliť. Takže tu rohy. Dobre. A potom na konci si vám ukážem a vy mi to môžete hodnotiť, že či to majú dobré, jednotka je dobrá a jednotka je najlepšia a desiatka najhoršia. OK, tak toto tak dáme, mašlič. Takto. Bum, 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 rošec. Tak. OK. A keď tak, ja sa vám ozvem až, keď už budem mať nejakú tú polku vyfarbenú, a potom mi bude trvať hodinu a hodinu nech som tu natáčal, lebo vtedy som vybuje telefón. Takže ja sa vám ozvem, až keď tu nejak bude mať hotové. OK, vymaľala som tu zopár vecí, napríklad ako tuna, ale došlo mi, že nemám čiernu. A ceruzkou to nechcem robiť, lebo by to vyzeralo strašne divne. Takže som sa rozhodol, že to urobím čiernou fixkou, aj keď som veľmi fixky nechcel používať. Ale čo sa dá robiť. Takže... toto vyfarbíme. Tak, to pekne. Ja. Pekne. Takto. Ale je to dobré, aspoň, lebo viac toho zakryje tá fixka. Nejak ceruzkou, lebo dvakrát prejde ceruzkou a ti to bude vidno strašne. Takže tak. Potom ešte tu má oranžov, by som potreboval. A tu máme tuna. A momentálne som sa rozhodol, že idem robiť tejto typečke toto. Takže naozaj, keď tu sa pozriete na toto a toto, tak tu môžete vidieť, že to je oranžová, tu je napríklad, tu je červená, tak to strieda. Takže ideme na to, červenú dáme aj tu na tej červenej, tam asi bude najviac, to fakt, takže to pýtam. Dobre, a ja sa vám ozvem, až keď už to bude mať vyfarbené. A ešte tieto dve hnusné tváre budeme mať vyfarbené. Tak, zatiaľ, čau.
OK, momentálne tu idem farbiť, ale táto typečka má zelené oči. Tento má hnedé. Ja nemám zelenú. Brosky, ja keď tu nájdem moju zelenú farbičku, tak neviem, že je malička jak prcek. No, som bola trpázlivý, ale je to taká malička, že to ani nevideli. Takže by som ňou vôbec nič nenamajoval. Ale že vôbec nič. Ani ju nemám ani nájsť. Medzi mojimi farbičkami. Ok, neviem vôbec nájsť. Medzi mojimi farbičkami, ale dobré. Kašlem teraz na to. Idem jej vyfarbiť. Normálne. Hej, dobre. Musím použiť fixku. Dobre. Tak dobre. A ja idem ďalej pokračovať v kreslení. V tvárach. Hlavne, keď teraz dačo došéfim zle s fixkou. Tak mi trpne brosky. Dobre. Som prvý na triku. Ja sa bojím, že dačo to džubem. Že čo tu dám milión, tak tie zle, ja som Eli. Nedočoval som nič teraz. Ne. Dobre. Uha. Aj krik boli. Dobre. Čo tam je? Predposledná. Bude zelená. Nevadí. Dobre. Pak dělám modrý chlapček, on proti tam toto podláž. Hnědou. Modrou máme tu na. Môžem takto tvár a vlasy a sme doslova hotoví. To pozor, akože nehotový, no dobré. Poďme ruky hnedej a ona. Dobre, ale teraz už s tým asi končíme, predpokladne, takže tak. Keď chcete pokračovanie, nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa a keď tak môžete napísať do komentárov, čo by ste chceli v ďalšom videu alebo som natočil. Dobre, ja sa s vami učím a zatiaľ. Čau.